Dobrý deň, som Andrea Markovičová. V Interkliniku pracujem ako dentálna hygienička. Mám dlhoročnú prax v odbore stomatológie a v súčasnosti som sa zamerala, alebo je môjim cieľom prinášať krásny úsmev a hlavne zdravie pacientom. Dentálna hygiena je v dnešnej dobe, myslím si, že jedných z kľúčových faktorov nielen zdravia ľudí, ale hlavne pacienti sú zameraní na svoju estetiku. Krásny úsmev je asi to najdôležitejšie, čo každému pridá na sebavedomí, spoločenskej spokojnosti, osobnej spokojnosti. V našej klinike máme individuálny prístup ku každému pacientovi. Veľa pacientov sa bojí chodiť na dentálnu hygienu, pretože mali zážitky alebo skúsenosti, že to bolí, že je to nepríjemné a tak ďalej. Na našej klinike využívame najmodernejšie prístrojové vybavenie. Dentálna hygiena nie je len o tom, že pacient si sadne do kresla, kde ho ja ošetrím, ale najdôležitejšie, čo môžem pacientovi ja dať, je, že mu odovzdám informácie o jeho ústnom zdraví, ukážem mu miesta, ktoré nevie dočisťovať, zle dočisťuje, vysvetlím mu dôležitosť správnosti používania týchto pomôcok, systematičnosť v čistení zubov, vysvetlím mu, aké pomôcky sú pre ňoho vhodné, ako často ich má používať. Neváhajte, príďte k nám do Interklinik, kde sa postaráme o váš zdravý a krásny úsmev.